Čiže v tom 88 si ma zavolali po, keď bol záver Mariánskeho roku, bol v Nitre. To bol, ako to vyhlásil pápež, mimoriadny Mariánsky rok. A vtedy Nitre je práve ten 15. august sviatok a vtedy bol záver Mariánskeho roku. A my sme v tej tajnej cirkvi dohodli sa, že urobme záver Mariánskeho roku práve v Nitre. A do Nitry chodievalo 10-15 tisíc ľudí na púte. A na túto púť, kde sme my to cez našu sieť rozniesli, prišlo 80 tisíc ľudí, tam sa nedalo pohnúť. Mňa v nedeľu bola tá omša slávnostná a pondelok ma už zobrali na štébe a hovorili, pán Mikloško, dosť, ak neprestanete, mysleli ľudí v tajnej cirkvi, zasiahneme. 20 rokov trvalo trpezlivej práce, že sme sa venovali ľuďom, ale za 20 rokov sa tu vytvorila generácia, ktorá odrazu už bola mienkotvorná a tvorila aj dejiny Veľké Slovenska. Čiže toto je aj by som povedal, lenivosť a nedostatok trpezlivosti u tých vládnúcich, že oni proste to chcú rýchlo a volebné obdobie 4 roky a potrebujú zase vyhrať, čiže nemajú v sebe tú silu budovať proste niečo od spodu hore tak, aby to bolo potom trvalé. Toto je výzva, ktorá je tu na všetky smery. To znamená konzervatívcom, ale aj liberálom, aj všetkým.